máme 5,50, ide sa na Trnavskú stovku, šlápem na Kamzik, tam je oficiálny štart a ide sa v Kamziku asi nejakých 91 alebo 92 km, to je vlastne až Brezovej pod Bradlom, kde koniec, nárt bolí, pri členku trošku ho cíti. Som zvedavý, koľko bude ľudí, koľko bude účastníkov. Minulý rok bolo cez 1000, ak sa nemýlim, 1050 niečo k trase. Je to teda 94 km, prevýšenie nejakých 3000-3500. Ja som na registrácii na Kamziku, o malú chvíľu štart, idem dopustiť vodu a ide sa. Máme 6:30. Chvíľočku som na Bielom kríži, to bude prvé kontrolné stanovisko, taká malá prestávka, energetický gel, dopustenie vody. Dobre, vyrážam z prvého kontrolného stanoviska Bielý kríž, necelých 14 km za mnou. Ďalšie kontrolné malo byť po 20 a je to Pezinská Baba. Strávil som tu trošku dlhší čas, než som mal v pláne, asi 20 minút, ale nevadí, lebo všetko, čo som spravil, bolo nevyhnutné. Nejaké občerstvenie a nasprejovanie črenkou chladivým sprejom, takže sú ako nové. Zatiaľ je to jedna báseň 18 km za mnou, ešte menej chodcov a viac bežcov iba. Tak aktuálne na nejakom 27 km 3 konské hlavy. Vyrážam z Pezinskej Baby, 29 km za mnou, prevýšenie nejakých 650 zatiaľ. Časovo to je nejakých necelých 5 hodín od stanice z Bratislavy. Trvá to dlhšie skrz pár prestávky, ktoré proste treba, lebo noha začína bolieť, takže treba to sprejovať a uvidíme, jak to pôjde ďalej. Dobre, tak sme za Čermakom, tretím kontrolným stanoviskom, 38 km, je to 7 km vlastne do Sološnickej doliny, kde je ďalšie kontrolné stanovisko, je nastúpaných asi 1200 výškových metrov. Som pred, neviem koľkým, štvrtým stanoviskom, Sološnická dolina, 46. km. Som to chcel zabaliť na Čermákovi. Extrémna bolesť prišla hore na Skalnatej v kolene, ale nejak som to rozchodil, proste to zrazu prešlo. Teraz to len cítim, že to tam je, ale úplne v pohode sa s tým dá behať a existovať. Nárt sa utíšil, jak prišlo to koleno, takže je to tak na striedačku, raz boli nárt, raz boli koleno a inak klasická taká ultra bolesť nôh už po tých 40-45 km prichádza, s tým treba proste počítať. Dnešné najťažšie stúpanie na Vapenu, neviem koľko to je presne metrov nad morom, cez 700. No a čo je vlastne super na tomto kopci, na takomto stúpaní, že ma nič neboli. Ani koleno, ani nárt, nič. Takže čo viac si prijať? Len výjsť kopec a pokračovať. Vapen na 50 km, 1700 výškových. Takýto krásny hrebeň tu máme z Vapennej. Ale moc sa tu behať nedá. Ťažký terén.
Ahoj Lilianka, ako sa dnes máš? Dúfam, že dobré. Ja bežím Trnavskú stovku, som na 51. kilometri. Celkovo to má skoro 100 kilometrov. Tak papa zatiaľ, ľúbim ťa. Najedený za Amonové lúky, šiel som z Lapennej, odtiaľ na Amonovú lúku to boli 3 km, takže teraz máme nejaký 55. a 12 km je to do Bukovej. Tam bude väčšia pauza, ako sa hovorí, Buková, to je tá najkrajšia dedina na svete. Akože až neuveriteľné, čo spravia 3 malé chleby s cibulou masné. Veľký optimizmus ti dodajú, to je neuveriteľné. Nové sily úplne, za chvíľu 60 km, nohy bolia jak šlak. Ale je to bomba. Tak to, jak vyzerá Quasimodo, zvonár Matky Božej. Za chvíľu v Bukovej, 65. km. Máme tam tvrdý reštart a ide sa ďalej. Buková. 20, 21. Máme prejdených 66 km, púšťame pohostinstvo v Bukovej. Dal som si tam jablkovú výživu, veľmi dobré, odporúčam. Pokračujem ďalej, teda necelých 30 km, neviem či 25, 26. Prevýšenie máme za sebou cez 2,5, 2500, takže som nejakých 500. A úplný reset. Nohy vôbec nebolia, neboli koleno, neboli členok, nád, nič. Normálne nové nohy mám. Nové nohy. Nohy z Amazonu objednané, namontované. Takže musím sa to dobehnúť, aj tak to bude dosť hodinovo kvôli práve týmto dlhším pauzám, ale niekedy proste človek si nenavyberá, musí to odpauzovať, aby potom vládal nejakým spôsobom dokončiť. Krásne lúky za obcov Buková a nasledujú sokolovské chaty. Trošku kopček, šetríme síly. Čas máme dobrý, počasie pekné. Čo viac si želať? Ideme to rozbehnúť. Máme 71 km. Kontrolný bod číslo neviem koľko. Sokolovské chaty. A pokračujeme do Rakova, je to iba pár kilometrov a potom znovu kontrolné stanovisko. Nech kvalifikovať, tak musíme takto spraviť. Prišla pracovná kontrola. Najlepší chleba, aký som keď jedol, aj keď neviem, čo je na ňom. Iba je kontrolné stanovisko Rakova. Pokračujeme na Dobrú vodu. Na 84. km, čiže nejakých necelých 10. No a prečo vlastne Trnavská stovka? V roku 2024 som počul v rádiu, že niekoľko šialencov proste išlo peši cez celé Karpaty 100 km. Hovorím si, na čo by to robili. Ale už mi tam zakotvila sa tá myšlienka, že prečo nie? Karpaty mám rád, chodím sem často, bolo by fajn si to dať vlastne na jeden šup celé. Rok na to, čiže to bolo minulý rok, v marci, mi to kamarát spomínal, že by na to išiel rád, že teda určite asi pôjde. To bolo nejak v marci, no a začal som sa vlastne pripravovať, poviem minimálny beh, ja neviem, 2-krát do týždňa po 5 km. Takže to som si dal, že aj keby čo bolo, aj keby proste idem po nočnej, idem pred nočnou, idem, ja neviem, po rannej, pred rannou. Jednoducho, že 2-krát 5 km do týždňa musím dať, aby som proste mal nejakú formu, aby som to odchodil tých 100 km. No a vlastne sme to prešli teda, podarilo sa, od marca som behal, to bol
Potom tá trnavská stovka bola v júni. A potom vlastne vždycky prišlo niečo, nejaká motivácia, prečo behať ďalej, prečo s tým neprestávať. A čo ma to baviť. Samozrejme, že už potom sa to navyšujú tie objemy. Aktuálne okolo 40 km týždenne sa snažím. Aj keď je to teraz už asi viacej. Keď to vypriemerujeme po niekoľkých stovkách, 50-kách, je to určite viac. A tak tento rok som si povedal, že to zabehnem proste. Že tá postupnosť, aby tam bola. Teda najskôr som to tam počul, potom si to odkráčam a teraz som to zabehol kvázi. Aj keď teraz kráčam, jak Quasimodo tej zvonici. Ale aj to k tomu patrí. Takže 82 km za mnou, už vidím dobrú vodu predo mnou, možno nejaké 2 km, výborne. Tam dáme občerstvenie rýchle a pokračujeme do cieľa, do Brezovej. Paráda. Dobrá voda pred nami. Dobre, sme v dobrej vode, vynikajúco, tu je dobrá voda, dáme si vodu. Ešte kúsoček, miestne pohostinstvo nás privíta. Inak takto uteká nejaký tankista z boiska, podľa mňa. Účes drží aj takmer po 100 km. Zábava v plnom prúde. Škoda, že tam nejdeme. Takže dal som si bazovú limonádu a už len 10 kilometrov do cieľa. Svetlo, tma. Svetlo, tma. Svetlo, tma. Veľká škoda, že v Karpatoch nie sú medvede. Pretože keby ma zožral, nič by ma nebolelo. A nemusel by som toto bežať. Tak do cieľa mám necelé 2 km, nejak 1,7, ale už je to o tej vôli ísť. Tá vôľa k pohybu tam je. Vôľa k pohybu, to je celé, čo ma drží nad vodou, že proste nemôžem tu zostať a čakať, čo sa bude diať. Takže teraz práve piplo 92 km, necelé 2. Quasimodo verzia 3 alebo 3000. Už to bude 500 metrov, 600. Už tam je to pivečko čapované. Joj, nice. Posledné metre. Zdravíčko. Díky.